Dobrý deň a vítajte na školení o produktoch Valentus Global, ktoré spoločnosť Zinzino získala. Prevediem vás našimi najpredávanejšími produktmi a niektorými ich zložkami a výhodami, ktoré tieto zložky prinášajú pri ich užívaní. Takže začneme s našim prvým produktom. Prvým produktom, ktorý máme, je Tropical Blast. Je to váš svieži univerzálny wellness nápoj určený na podporu vašej energie, aby ste si udržali váhu pod kontrolou a udržali chute na úzde, alebo s výbuchom slnečnej exotickej chuti. Tropical Blast je silná zmes ovocných extraktov a esenciálnych minerálov. A fungujú dvoma kľúčovými spôsobmi. Pomáhajú vám cítiť sa dlhšie nasýtený a poskytujú prirodzenú, dlhotrvajúcu energiu, ktorá vás poháňa počas celého dňa. Jednou z hlavných zložiek tohto produktu je Garcinia cambogia, tropické superovocie, ktoré podporuje zdravú kontrolu chuti do jedla a pomáha udržiavať stabilnú hladinu cukru v krvi. To znamená menej popoludňajších útlmov a menšie pokušenie siahnuť po sladkých pochutinách. Na doplnenie tropickej chuti pomáhajú malinové ketóny dodať energiu počas dňa a znižujú chuť na sladké jedlá. Tiež podporujú a doplňajú váš vyvážený stravovací plán. Súčasťou zloženia je aj prírodný kofeín, čistý a účinný spôsob, ako zlepšiť sústredenie, zvýšiť bdelosť a udržať si výdrž, či už zvládate náročný pracovný deň, alebo sa chystáte na tréning. Keďže kofeín zostáva aktívny niekoľko hodín, cítite sa plný energie dlhšie. Chróm zohráva dôležitú úlohu pri podpore zdravého metabolizmu sacharidov a zabraňuje náhlym poklesom hladiny cukru v krvi, ktoré môžu vyvolať chuť na sladké. Obsahuje aj srvátkový proteín, ktorý pomáha podporovať funkciu svalov a energetický metabolizmus. Je rýchlo stráviteľný, vďaka čomu je Tropical Blast ideálnou voľbou aj pre tých, ktorí majú citlivý žalúdok. Tropical Blast vám pomáha zostať plný energie, mať veci pod kontrolou a sústrediť sa. A to všetko pri vychutnávaní si osviežujúceho nápoja, ktorý dokonale zapadá do vášho vyváženého životného štýlu. Dobre, poďme ďalej na Berry Blast, ktorý patrí do rovnakej kategórie a rodiny ako Tropical Blast, len je trochu odlišný. Berry Blast je tiež komplexný posilňovač zdravia, je navrhnutý tak, aby podporoval vašu hladinu energie, pomáhal s reguláciou hmotnosti, zvyšoval energiu a udržiaval chute pod kontrolou, a to všetko s príjemnou ovocnou príchuťou. Berry Blast je bohatý na živiny a predstavuje silnú zmes ovocných extraktov a esenciálnych minerálov. Tie pomáhajú podporovať dve kľúčové oblasti: potlačenie chuti do jedla a prirodzenú podporu energie. Ide o špecifickú zmes ingrediencií, ktoré pomáhajú vášmu telu cítiť sa sítejšie a spokojnejšie po dlhšiu dobu, vďaka čomu je jednoduchšie povedať nie zbytočnému maškrteniu. Obsahuje Garcinia cambogia, tropické ovocie, o ktorom som už hovoril, že pomáha podporovať a stabilizovať hladinu cukru v krvi. Obzvlášť užitočné je to popoludní, viete, keď pociťujete pokles energie a siahate po sladkých maškrtách. Garcinia dodáva vášmu telu prirodzený energetický impuls bez toho následného útlmu. Pre chuť tu máme aj malinové ketóny. Tie pomáhajú vášmu telu ako súčasť vyváženého prístupu zvládnuť deň a zároveň znižujú chuť na potraviny s vysokým obsahom cukru. Máme tu aj prírodný kofeín, čistý a účinný. Stimulant, ktorý pomáha zlepšiť vašu bdelosť a sústredenie, ideálny na náročné tréningy. Alebo ak chcete vydržať ešte o niečo dlhšie. Kofeín zostáva vo vašom tele oveľa dlhšie, takže tieto výhody pociťujete počas celého dňa. Obsahuje tiež chróm, esenciálny stopový minerál, ktorý podporuje zdravý metabolizmus cukrov a pomáha predchádzať náhlym poklesom hladiny cukru v krvi. Práve tie väčšinou spôsobujú tie energetické prepady. A opäť siahanie po zbytočných maškrtách. Berry Blast neobsahuje srvátkový proteín, takže je ideálny pre vegetariánov a vegánov a pomáha vám cítiť sa sytejší dlhšiu dobu. Pomáha vám zostať sústredený, podávať lepší výkon, a to všetko bez únavy. Je to ideálna voľba pre každého, kto potrebuje energiu a kontrolu v jednom praktickom nápoji, ktorý sa skvele hodí k vášmu zdravému stravovaciemu plánu. Poďme sa presunúť k ďalšiemu produktu. A tým je naša najpredávanejšia káva. Toto je káva, akú ste ešte nezažili. Volá sa Soul Rose
Soul Rose však nie je len obyčajná káva. Je to inteligentnejší spôsob, ako začať svoj deň. Je to prémiová arabica formula obohatená o aminokyseliny, nootropika a prírodné rastlinné extrakty, všetko navrhnuté na podporu homeostázy, prirodzenej rovnováhy vášho tela. Pokiaľ ide o zvýšenie energie, Soul Rose prináša silné ingrediencie. A niektoré z týchto látok sú L-tyrozín, čo je aminokyselina, ktorá pomáha vášmu telu produkovať dopamín, neurotransmiter zodpovedný za náladu, pamäť a metabolizmus. To znamená viac jasnosti, viac sústredenia a viac energie z tohto produktu. Soul Rose sa však nezastavuje len pri energii. Podporuje aj reguláciu hmotnosti vďaka extraktu zo zeleného čaju, ktorý pomáha znižovať telesný tuk, podporuje zdravý metabolizmus a prirodzený tok vášho tela. Trávenia. Ale energia nie je len o stimulácii, je to aj o cirkulácii. Preto je tu aj L-citrulín, ktorý pomáha podporovať zdravý prietok krvi. Tým pádom sa živiny a kyslík pohybujú telom efektívnejšie. L-teanín pomáha udržať myseľ pokojnou a sústredenou, znižuje stres a zároveň podporuje kognitívny výkon. Ďalšími zložkami, ktoré tu nájdete, je L-karotén, ktorý pomáha zvyšovať produkciu dusíkatého oxidu, čím podporuje optimálnu cirkuláciu a vytrvalosť. Máme tu aj extrakt z ženšenu na boj proti únave, extrakt zo semien guarany, ďalší zdroj prírodného kofeínu, ktorý pomáha zvyšovať bdelosť a sústredenie. A to bez následného útlmu. Treba však dodať, že káva Soul Roast obsahuje vysoké množstvo kofeínu, preto buďte opatrní. Pri užívaní tohto lieku dodržiavajte pokyny na denné dávkovanie uvedené na zadnej strane balenia. Stručne povedané, Soul Rose je určený pre tých, ktorí dosahujú vysoké výkony, sú cieľavedomí a pre každého, kto potrebuje fyzickú a psychickú energiu na zvládnutie dňa. Takže je to určite niečo pre nich a môžete s ním začať deň tým najlepším spôsobom. S kávou Soul Rose máme v ponuke aj ďalšiu kávu, ktorá sa volá Europa Joe. A teraz vám o nej poviem viac. Takže Europa Joe je peruánska arabika, obohatená o vitamíny, aminokyseliny a prírodné alkaloidy. Pomáha podporovať vašu energiu, metabolizmus a reguláciu hmotnosti. Každá dávka kofeínu vám dodá ten správny štart, palivo pre sústredenie, bdelosť a produktivitu bez následného útlmu. Je formulovaný s prísadami, ktoré podporujú vašu chuť do jedla, podporujú váš metabolizmus. A tu máme. L-tyrozín pôsobí, ako som už povedal, ako prekurzor dopamínu, takže ten neurotransmiter zodpovedný za náladu, motiváciu a duševnú jasnosť. Taktiež máme vitamín B6, ktorý hrá dôležitú úlohu pri tvorbe energie a imunitnom systéme, vďaka čomu sa cítite čo najlepšie. Zvnútra von. A tiež lepka, a ak je to taký dôležitý minerál, ktorý pomáha udržiavať vašu normálnu hladinu cukru v krvi, aby ste si mohli udržať stabilné sústredenie počas celého dňa, bez toho, aby ste museli siahať po občerstvení. Je to nízkokalorický produkt a poskytuje vám všetky tieto výhody bez pocitu viny. A to všetko s nízkym obsahom kalórií. Či už vás čaká rušný deň, alebo len hľadáte ostrý štart do dňa, Europa Joe je určite tá dávka, ktorú potrebujete na energiu, sústredenie a funkčnú výživu. Dobre, poďme ďalej na náš ďalší produkt, ktorým je Skinny You. Skinny You je náš produkt vo forme kvapiek. Skinny You je denná dávka metabolickej podpory, kontroly chuti do jedla s čistou a prírodnou energiou. Je to prémiová rastlinná formula navrhnutá na podporu vášho metabolizmu, zníženie chutí a pomoc pri lepšie kontrolovanej ceste za zdravím bez všetkých tých umelých prísad. V srdci Skinny You sa nachádza jedinečný terpénový komplex, ktorý je, viete, skutočnou silou. Na spaľovanie tukov, podporu metabolizmu tukov, potlačenie chuti do jedla, zlepšené odburávanie tukov a termogénne spaľovanie tukov. Samotný produkt je veľmi jednoduchý na použitie. Pár kvapiek si dáte pod jazyk a môžete fungovať celé hodiny. Je to úžasné. Nie je to náhrada jedla, samozrejme, rovnako ako žiadny z týchto konkrétnych produktov nie je náhradou jedla, takže ich treba užívať spolu s vyváženou, kontrolovanou stravou a procesom riadenia hmotnosti, ak je to to, čo robíte, a tiež s pohybom a cvičením.
ale pomáha s kontrolou chuti do jedla, zlepšuje metabolizmus tukov a podporuje udržateľnú hladinu energie počas celého dňa. Ak chcete len naštartovať svoj fitness cieľ, alebo ak sa chcete cítiť trochu ľahšie, trochu jasnejšie a trochu lepšie pod kontrolou, potom sú Skinny You Drops vašim každodenným spojencom, ktorého potrebujete. Toto je jeden z našich najobľúbenejších produktov, ktorý sa dá kombinovať s akýmkoľvek iným produktom, čo je skvelé. Dobre, tak teraz prejdime k nášmu ďalšiemu veľmi zaujímavému produktu. Čo je glukomanán? Ak hľadáte chutný spôsob, ako podporiť svoje ciele v oblasti regulácie hmotnosti, toto je ono. Glukomanán je osviežujúca, na živiny bohatá formula navrhnutá tak, aby vám pomohla cítiť sa sítejšie dlhšie, znížiť chute a zvýšiť energiu bez kompromisov v chuti. V srdci tohto produktu máme 1000 mg glukomanánu v jednom vrecúšku. Je to prírodná rozpustná vláknina, ktorá po konzumácii s vodou sa glukomanán v žalúdku zväčšuje, tvorí sa ako gélovitá látka a podporuje pocit sítosti. Vďaka tomu si ľahšie rozvrhnete porcie pri jedení a zároveň sa vyhnete maškrteniu. A môžete sa držať kalorického režimu. A výhody sa nekončia len kontrolou chuti do jedla. Je obohatený o L-karotén a L-vín. Tieto podporujú prirodzené spaľovanie tukov vo vašom tele a pomáhajú pri tvorbe energie na bunkovej úrovni. Nájdete tu aj extrakt zo zeleného čaju a tiež obsahuje kofeín. Tieto prírodné stimulanty zlepšujú sústredenie, zvyšujú hladinu energie a udržiavajú vás aktívnych, čo vám zároveň uľahčuje dodržiavať zdravý cvičebný režim. Glukomanán je skutočne skvelý pre optimálne trávenie a pretože sa v tele pomaly a postupne trávi, pomáha telu efektívne vstrebávať všetky tieto základné a dôležité živiny. Nájdete tu aj vysokokvalitný extrakt z papriky. Je známe, že stimuluje metabolizmus a pomáha telu spaľovať kalórie počas celého dňa. Máme tu aj zoznam ďalších vitamínov, esenciálnych vitamínov, ktoré pomáhajú podporovať všetko od hladiny cukru v krvi cez kontrolu nálady až po metabolizmus a celkovú pohodu. A najlepšie na tomto produkte je, že chutí výborne, má príchuť broskyne a manga. Môžete si dať až 3 tieto dávky denne. Tesne pred jedlom, možno pol hodiny pred jedlom sa budete cítiť sítejší na dlhší čas. Musíte sa však uistiť, že pijete dostatok vody, pretože, ako som už spomínal, zväčšuje svoj objem, takže je dôležité, aby ste si udržiavali dostatočný príjem tekutín a boli hydratovaní. Glukomanán je silný, multifunkčný doplnok k vášmu zdravému životnému štýlu, ktorý podporuje chudnutie, zdravie čriev a celodennú energiu v jednom jednoduchom kroku. Dobre, poďme ďalej na náš ďalší, mimoriadne dôležitý a inovatívny produkt, ktorým je bez pochyby Hibernate. Dobre, áno, tak Hibernate je naozaj skvelý, výnimočný a absolútne revolučný produkt, ktorý prináša obrovské výhody. Väčšina z nás si naozaj neodýchla alebo sa poriadne nevyspala od útleho detstva a práve tu, v tomto kritickom bode, prichádza na rad náš úžasný a efektívny produkt Hibernate, ktorý ponúka riešenie pre hlboký a regeneračný spánok. Hibernate 8 je upokojujúca nočná zmes, navrhnutá tak, aby vám pomohla uvoľniť sa, zrelaxovať a dopriať si regeneračný spánok, po ktorom vaše telo túži. Je nabitý nootropikami, apigínmi a rastlinnými extraktmi, ktoré spolupracujú na podpore hlbokého, neprerušovaného nočného odpočinku. Základom tejto formuly je ashwagandha, silný apogén známy svojou schopnosťou znižovať stres a upokojovať nervový systém. A ak máte problém vypnúť po hektickom dni, ashwagandha pomáha vášmu telu aj mysli prirodzene spomaliť. Na podporu trávenia a uvoľnenie fyzického napätia je tu medovka. Táto bylinka je súčasťou produktu a pomáha upokojiť žalúdok, blúdivý neru. Žalúdok a trávenie sa počas spánku spomaľujú. Takže táto bylinka jemne pomáha vášmu telu cítiť sa ľahšie a pohodlnejšie, keď zaspávate. Súčasťou tohto produktu je aj extrakt z kvetu harmančeka, známa prírodná zložka, ktorá pomáha podporiť pokoj, zmierniť nepokoj a znižovať nervozitu. Prepáčte. A podporuje dlhšie trvajúci spánok.
Na podporu prirodzeného spánkového rytmu vášho tela bola pridaná višňa tumantua. Je to ovocný extrakt, ktorý podporuje vaše hormóny, napomáha vašej nočnej rutine, aby ste sa dostali do spánkového cyklu a skutočne vám pomáha uvoľniť sa a oddychnúť si, keď tento produkt užívate. Tento produkt však nie je len o tom, aby ste mali pokojný nočný spánok, ale počas spánku vaše telo sa fyzicky zotavuje a opravuje, pracuje na svojej regenerácii, kým odpočívate, a tento produkt podporuje túto fyzickú obnovu tým, že obsahuje 3000 mg hovädzieho kolagénu. Takže nielen, že užívate tento produkt na podporu odpočinku, relaxácie a pokojného spánku, ale zároveň pomáhate svojmu telu obnoviť sa a zotaviť. Viete doplniť všetku tú energiu, ktorú ste počas dňa spotrebovali. Tento produkt teda pomáha udržiavať vaše svaly, kĺby, väzy, pokožku, nechty a vlasy. A keďže kolagén tvorí 30% celkových bielkovín v tele, jeho doplnenie počas noci môže podporiť proces opravy a regenerácie vášho tela počas spánku. Takže toto je skvelý produkt, ktorý pomáha nielen so spánkom, ale aj s regeneráciou. A vďaka tomu sa ráno budete cítiť svieži, keď sa zobudíte s osvieženou mysľou a telom. Dobre, takže ďalší produkt, ktorý máme, je jeden z mojich obľúbených, čo je moja previnilá radosť. Takže toto je Europa Coco. Europa Coco je teda bohatá zamatová čokoláda, ktorá uspokojí viac než len vašu chuť na sladké. Je to pre pohodlie, ktoré potrebujete. Túžili ste po niečom sladkom, ak máte chuť. Je to úžasné, pretože to tiež pomáha podporovať vaše sústredenie a energiu a vaša regulácia hmotnosti. Srdcom tohto produktu sú vitamíny, aminokyseliny a prírodné alkaloidy. Ale srdcom tohto produktu je prémiový belgický kakaový prášok, ktorý prináša jemnú a chutnú chuť s každým dúškom. A bez toho vysokého obsahu cukru, ako v bežnej tradičnej horúcej čokoláde. Obsahuje prospešné zložky L-tyrozínu, ktoré pomáhajú telu opäť produkovať dopamín, neutrálny vysielač. Na podporu vašej nálady, motivácie a sústredenia, čo znamená, že s každou šálkou, ktorú vypijete, si môžete udržať bystrú myseľ a dobrú náladu. Obsahuje prírodný kofeín pre zlepšenie bdelosti a výdrže. A nespôsobuje vám to nervozitu? Je to ako väčšina silných kofeínových nápojov. Je to skvelé. Opäť tu máme Kronion, ktorý pomáha stabilizovať tieto hladiny cukru v krvi alebo podporuje stabilizáciu hladiny cukru v krvi a znižuje chuť na sladké v polovici popoludnia. To môže vždy zmariť zdravý stravovací plán, ktorý ste si naplánovali. A potom tu máme vitamín B6, ktorý podporuje zdravý metabolizmus, produkujúci energiu a znižuje únavu a vyčerpanosť. Z Europa Coco získate všetku chuť. Z krásneho čokoládového nápoja len s menším množstvom kalórií. Ale tiež všetky výhody toho, že viete, že podporujete svoje ciele v oblasti zdravia. Takže si to môžete dať ráno, popoludní ako povzbudenie alebo večer, keď si chcete oddychnúť. Obsahuje však kofeín, takže ak ste citliví na kofeín, buďte opatrní. Ale čo ak si to dáte pred spaním? Ale môžete si to dať, môžete to pridať do pečenia, môžete to pridať do jedla. Je to skvelé, úžasné, nádherné. Nádherná čokoláda, horúca čokoláda a toto je pre mňa to, po čom siaham, keď potrebujem sladkú pochuťku. Dobre, takže ďalšia vec, ktorú tu máme a zároveň posledná, ktorou sa budeme zaoberať, sú naše Ultimate Greens. Takže ak ste pripravení dodať svojmu telu silu prírody, povedzme Ultimate Greens nie je len obyčajný prášok zo zelených rastlín. Je nabitý zmesou, ktorá je navrhnutá tak, aby vás nabíjala energiou, detoxikovala a vyživovala zvnútra von. A máme tu niekoľko skutočne silných ingrediencií, takže máme spirulinu, ktorá patrí medzi najvýživnejšie superpotraviny. Je bohatá na rastlinné bielkoviny, antioxidanty, esenciálne vitamíny a spirulina pomáha podporovať energiu, imunitu a celkovú vitalitu. Máme tu aj Fiber 7070, čo je kvalitný prírodný zdroj vlákniny, ktorý podporuje trávenie, podporuje zdravý rozum, udržiava zdravie vašich čriev pod kontrolou, zdravý tráviaci systém, ktorý je základom vstrebávania živín a celkovej pohody. Máme tiež tripotasín citrát, prepáčte výslovnosť.
Je to esenciálny elektrolyt, ktorý pomáha vyrovnávať hydratáciu, udržiavať zdravú funkciu svalov, podporuje rovnováhu, prirodzenú hladinu pH tela a je ideálny pre aktívny životný štýl. A nielen to, Ultimate Greens obsahuje aj viac ako 30 druhov ovocia, zeleniny, bylín a apigínov v zložení, vrátane jačmeňa, špenátu, maky, zeleného čaju, kurkumy, ženšenu a poskytuje široké spektrum živín, minerálov a antioxidantov. Takže či už nie ste fanúšikom ovocia a zeleniny, ale viete, že by ste ich mali mať vo svojom jedálničku, alebo ak chcete zvýšiť množstvo ovocia a zeleniny vo svojej strave, toto je skvelý spôsob, ako to dosiahnuť v jednej jednoduchej a ľahko konzumovateľnej potravine. A Ultimate Greens to uľahčuje. Je to vaša denná dávka zelených potravín, ktorú si môžete dať a ktorá vám prinesie celoživotné benefity. Teraz s ktorýmkoľvek z našich doplnkov individuálne výsledky sa môžu líšiť. Odporúčame vám poradiť sa s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ak ste tehotná, dojčíte alebo máte zdravotný problém. Musím dať von to vyhlásenie o odmietnutí zodpovednosti. Keďže naše produkty obsahujú kofeín, ak ste na kofeín citliví, poradíte sa so svojím lekárom. Toto je koniec našej prezentácie produktov. Máme k dispozícii zoznam informačných listov o produktoch, ktoré si môžete vyžiadať od osoby, ktorá vás s nami zoznámila. S firmou a s produktmi. A ak máte akékoľvek otázky, môžete kontaktovať podporu. Ďakujeme veľmi pekne.